Ahojte, dnes by som vám rád predstavil model trojstranného sklápača Praga S5T3S od firmy Ripperworks, vydaný pod číslom 92 v dvoch verziách, staršej a novšej. Moje meno je Bohuš, som prevádzkovateľom a vlastníkom stránky topmodely.sk. Model, ktorý vám chcem dnes predstaviť, je cestnou verziou známej V3S-ky. Je to 5-tonová Praga S5T2-3S, teda trojstranný sklápač, alebo je možné ho zostaviť ako novšiu verziu S5T3-3S. Návod modelu je v češtine s presnými návodovými kresbami. Možnosť voliteľne zostaviť interiér kabíny, sklápaciu korbu, natáčaciu nápravu alebo otvárateľnú kapotu s náhľadom na motor. Mimo iné máme v ponuke aj rôzne modelárske náradie, napríklad rezacie podložky od spoločnosti Olfa. Pri stavbe modelu určite využijete náš modelársky kartón. Tlač je offsetom vo farbe. Na lepenie papierových modelov doporučujeme disperzné lepidlo Hercules, ktoré máme v rôznych prevedeniach. Model je obtiažnosti 5 z 5, teda je určený pre skúsených modelárov. Odkazy na všetky spomínané produkty nájdete v komentári dole pod videom. Súčasťou tohto modelu je aj zasklievacia fólia. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho kanála BM Sachs kliknutím vľavo dole pod videom. Teším sa na ďalšie stretnutie na našej stránke topmodely.sk a nových videách.